Počkaj, mám zapnuté. Počkaj. Dobre. Takže čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu. No. S mikrofónom teda, hej. No. Viem, že to u mňa není časté, ale tak... Dneska som si pozrel, že... Čo natočím, lebo hrajem iba Hypershot a Rivals a... Už mi to prepadá. Vyskúšam nejaký simulátor, takže ľudia. Ja som tu našiel nejaký Kung Fu Panda bojovnícky s mečom. Ty kokos. Aký máme, že no parádny. Proste tu simulátor robím, musím tu búchať, hej. A potom idem bojovať proti nejakému typkovi. Aha, to robí automaticky, jaj. A potom tu bojujem proti nejakému typkovi tu. A musím ho poraziť. O, to som asi tak pochopil. Dobre, nič, počkaj, môžem to revať. Dobre, môžem. Uhú, čo padlo? Najhorší. Čo som mohol čakať. Dobre, mám, ti môj. On plače. No, môžem aj, počkaj, kde mám? Ja silu svoju nemôžem vidieť, kvôli tomu, že ja tu mám vlastne toto na video, takže GG, nevadí. Bojuje, brášku, bojuj, nebuj. Dobre, chápem. Môžem už ísť tu? No. Nevadí, ja môžem vyskúšať teda ísť do fightu, no. Tam vidno televízor, počkaj. Ono to bolo vidno, ten televízor, nie? No nič. Nie, ja za sebou vlastne mám televízor. Počkaj, vlastne vy ste teraz museli vidieť môj zbier. No nie, dobre. Bojuj! A dobré. Poď. Račko, kebyže toto v reálnosti proti mne bojuje, taká kostra, do ňoho raz kopnem a už rozpadne jak... Neviem čo, ty kokos. Aha, že ja nožiky... no tak ty čertisko... No, dobrá, radšej som ticho. Černisko... Dobrá. Neujo! Ale bro, prečo ukazuješ moju kameru a za sebou mám televízor? Bro, no nič. Tak vidíte, aspoň mi teraz spraví, no. Vlastne vieš čo môžem urobiť? Ja vlastne môžem robiť reklamu na TV Jojku. No. Vidíš? No. Vidíš. Dobre. No, nevadí. Poď. Ja to robí iba, že... Dobre. To je druhé... Nie, tretie najlepšie. Ja tu máme nejaké daily, 15 minút, dobre. To v každém anime sem, to čo je? V každej minihre musí byť aj rebirty. Čo? Dobre, dal som rebirty. Bohužiaľ. Dobre, mal som takú weaponku novú, som pozeral, lebo čo som mal, nie? Nie, počkaj, kde som to? Kde som to klikal? Tu? Hej. No, takú, brášku. Brášku, katanista. Ja, to dobre vyzerá ináč. Čo, môžem bojovať? No, joj. Aško, ja nič reálne, ja mám teraz horéru. Koľko dávam? 124, tak to môžem už ísť tu, nie? Koľko potrebujem? Ja nevidím. Wow. Joj, no nie, dobré.
Počkaj, to som sa rozprával celú dobu sama, alebo nie? Prečo sa mi vypína mikrofón? Takže počkaj, ja som rozprával celú dobu sám? No, nič. No, tak počkaj, keď som potom mal vypnutý mikrofón, tak pre ďalší part, dajte odber a like, aby som točil toto simulátory, to je za prvé. Za druhé, kamarát chce prestrihať video od Rivalsu a Hypershot, tak ja som mu dal. Toto si budem strihať, všetky videá som si strihal sám, okrem jedného. A to kamarát mi strihal, aj tak to prestrihal a to má najmenej zliadnutí, takže... Nevadí. Dobre, tak každý začína, vieš, takže v pohode. Však aj bro, pozri, a ja, kde som? Ja začínam a... Bum, Lizard. Počkaj, ja som potom otvoril lepšieho. No, to je náš špíňaka poriadne. Nadi, ideme ho zbiť! A teraz čo tam máme za reklamu? Čo ide? Hau, ja stále buchnem do toho. Počkaj, choď preč, Satan. Nevadí, dobre, takže. Teraz asi to rozprávam s vami. Ja som si vypol nechťa z mikrofón. No nie, že ja som to rozprávam sám so sebou. No teraz riadne, som špinavec. Dobre, ideme proti bossovi. A ináč, ja tu mám stále reklamy, neviem prečo. Vypínam televízor sa mi nechce, lebo vlastne ja robím takú vec. Teraz som si všimol, že vlastne keď robím pre TV Jojku reklamu, že vlastne keď ja idem do toho matchpointu, alebo teda akože súboju, tak vlastne vidíš, ja robím reklamu tej tete. Viete? Ja vlastne robím reklamu. No, a z toho penieži nemám, no. Joj, musím sa viac snažiť asi, no. Nevadí, no, život ide ďalej, no. No, raz to docielim. Ale zima nie. Dobre, nevadí. Mali by teraz 3 videá výsť. Toto je to prvé a potom kamarát mi zostrihal, ale neviem, či tiež má čas. Lebo do školy sa chodí a veľa písomiek. Ale aj to som musel spomínať, len som hlúpy, že som vypol. No nič. Ale ja som nevypil na To kvôli tým komandom, ja som sa preklikol, ja som vypol mikrofón. No, matička. Ja sa potom pozriem na klip, ja sa potom pozriem na záber potom. Takže nevadí. No už nič, no. Dobre, ale petardy mám, Brášku! Petardy má, ale počkaj, však borcovi to ide samo. No, špinavec. Logan. No ne, Logan Paul, no nič. A keď budem točiť ďalšie, lebo teraz sa stále točí fakt, neviem prečo to stále spomínam, ale potrebujem hype. Vy to musíte ma vyhypovať, že aby som netočil len Rivals, lebo ja točím ináč, len Rivals. Proste mám rád Rivals, no. No. Rivals mám rád. Aj divákov to je, ale tak. Ale, hej. Prvá vec, ktorá má byť toto, jak šepovej, najpodstatnejšia, tak tam hore, pán Božko, hej. Hej. Dobre, nič, dobre. A však, vieš, no. Dobre, poď. Kamo, to je jak nejaká tota čínska pesnička, vieš? No nič, poď, ty špiňák. No, teraz som ukradol do vyhlášku. No nič, tak, ty špiňák. Nie, dobre, no. Špinavec. Hedem! Chabí! Koľko dávam? Počkaj. Nehovor, že ho porazím. Porazím ťa, môj! Prečkoď! Satan, prečkoď! Prečkoď, Satan! Ja zdrhám. Ujo! Nie! No, vidíš, zakýval, že... Zakýval. Ujo. Jak, počkaj, čo?
Mňa teraz je zima strašne. A zatopené mám. Zajtra je sobota. Neviem, kedy vidie to video, ale ja sa snažím, hej. Na školu potrebujem mysliť. Lebo ja toľko veľa písomiek píšem a ja tu miesto učenia vysedávam, točím Rivals a kašlem, vieš. Takže kašlem akože... Nie. No poď, ty súbojník, ty Kung Fu Panda, Frost Giant sa voláš, no. Frosterik normálne, no nič. Domov choď. Doma nedaj. Ujo, čo odkývate? Ale ten televízor ja už vypnem, lebo mne to ukazuje kus izby, ale ten televízor mám krásne, že? No, nevadí. Ale PlayStation to tam neukazuje. Špinačina. Počkaj, ja by som si Rebirth môžem dať, to ma nenapadlo. Počkaj, ja som dal všetko, čo som mal. No, nič. Na geda. Dobre, počkaj, ja sa idem trošku potrénovať. Ty. Ja nemôžem ísť do... Do you trade? Dobre, počkaj, Deepak mi dáva trade. Ja nemám čo mu dať, no. Ujo! Prosím. Ujo môj. Ujo. On po flexi, no. Kamo, to každý robí, a počúvaj. V Pet simulátore, alebo Pet Go, keď som takedy hraval, nemám zapnúť za chvíľu Pet Go. Dobre, počúvaj. Akože fakt ja na rýchlo zapnem len Pet Go, ja vám ukážem moje veci, čo mám v Pet Go. Že vlastne ja tam mám huge a také. A stále sa mi stávalo, alebo Pet Simulátore 99-ke, XM málo, ale 99, že Deepak vám dal trade. Vy ste ho upsetli, bro tam ukázal Titaniky, vrážko, huge a dával cancel. A on tak flexil stále, že dával tak každému, že keď tam bolo trilión hráčov, to normálne tou myškou iba tuk, tak to išlo. Ťukal bráško o život, každému dával trade a potom povedal hi. A dal tam všetky svoje najlepšie veci, čo mal. Bráško tam takto išiel bum, poradí. A prišiel mi nazov. A normálne cancelnul ti trade. A toto, kebyže to mám písať do knižky koľkokrát, že iba počiatka, že 1, 2, 3, že tak mám písať, Bráško. No, to, Bráško by mi vyšlo aj, že 1 000 000. A neviem, prečo stále hovorím dokola Bráško, ale tak... Prečo ne? Bráško. Hehe. No nie, ja proste neviem, keď si striham videa, tak ja stále nepochopím to, že pri takých tu chill hrách, že tu bijem újazd drevenej, s drevenými, zelenými, travovými vlasmi, tak neviem, čo tam dáva to edit, vieš. Ale keď vieš, ja vždy... Stále to robím zle, ne? Lebo ja netočím videa. Ja napríklad aj nikdy netočím videa, ak majú sa točiť, ale ináč točím. A už mám dosť dlhé video, to je problém. Takže ja musím aj vlastne... Akože ja to točím večer, hej, lebo je večer. Takže aj dlhé video, ja nerad robím dlhé video, akože robím strašne, lebo takedy Rivals točím hodinu a pritom má video 2 minúty, hej. A to kvôli tomu, že toto video, čo vyšlo na 51 sekúnd či koľko, tak to sa mi buglo, lebo ja som si vlastne nezaplatil stránku a stala sa vec, že mne, keď ste preeditovali v tej stránke, video, čo malo trebárs 15 minút, tak vám za to, že ste si nekúpili za, neviem keľo,
20 s čikelom ste si nekúpili, tak Olem že vám dalo iba 51. Prečo teraz do toho videa miešam maďarštinu, východňarštinu? No, tak vidíš. Cholem nemá celú. Nie, dobre. Dobre, počkaj, sa tu tak postavím vždycky. Počkaj, ja vám rýchlo idem ukázať. Rovno čo daj rolu. Čo mám s tým chatom? Dobre. Počkaj, musí sa mi to, toto. Kamo to nejak, idem, dobre. Do petardy. Počkaj, neviem, či uvidíte. Ale mám tu nejakých hugeov. Mám tu svojich najlepších. Toto som vytredil za nejakú blbovinu. A tu mám aj veci, nejakých hugeov. Toto je môj najlepší zatiaľ. Mal som aj Titanika, ale požičaného od kamaráta. Však treba poflexiť, čo? Ne, dobre, už neflexím. To ani nemám čo dať, čo. Dobre, nevadí. No, toto som nikdy nepochopil, už tu ani roll combo? Môžem. Nikdy sa nič tu nezmenilo, ani tu vôbec nikto nehraje, nevadí. Toto som len povytradoval, tu som dával veci, tu som kupoval jedačo vo shope, mám dačo kúpiť. Stadiaľ tu, z toho shopu. Blazing Dice, to poznám, dobrá. Tu, ibaže ticho a ibaže, no toto fontána, alebo čo to je, nie? Fontána, alebo čo, dobre, nevadí. Ja to asi livujem, hej no, takže, dobre, ja počkaj, ja to potrebujem, počkaj. Tam taký emotik. Pozri sa na ten výraz, počkaj tu. Dobre, čaute ľudia, dúfam, že ste dali odber a ja sa s vami lúčim. Čauko.